RTVS v cykle Naša zabudnutá klasika uvádza rozhlasovú adaptáciu poviedky Terézie Vansovej Kar. Autor Miro Dacho. Zase ma tu necháš samú, Štefan? Ale... Milka, dietky ma čakajú. Idem sa podieľať na zušľachťovaní nášho národa. A ja môžem len pomaly vednúť pri tebe? Naopak, šľachti sa i ty. Už si čítala Vansovej dennicu? Prvý ženský slovenský časopis. Sú tam zaujímavé články. A poučné. Tak si daj aspoň pozor na seba. Štefan, radšej ty dávaj na seba pozor. Vieš, aké sú dnešné deti? Dennica. Čo je už len na tej dennici také zaujímavé? Ako sa veštilo z kávy? Vrabec na dne s roztiahnutými krídlami bol predzvesťou smrti. Bože, uchovaj. Ako sa veštilo z kávy? Na veštenie sa používala káva nie príliš jemne zomletá. Počas prípravy sa opakovala v duchu formulka: želám si, aby tento nápoj odhalil moju budúcnosť. Želám si, aby tento nápoj odhalil moju budúcnosť. Jaj, stačí v duchu. Od kávy sa nesmelo vstať a nemohlo sa pritom robiť nič iné. Šálka sa chytala vždy len pravou rukou. Prvý hĺd si bolo treba vychutnať s poďakovaním v mysli za odhalenie budúcnosti. Horúca. Mára! Mára! Mára, kde si? Mára? Vári sa pod zem prepadla. Mára! Štefán! Od kávy sa nesmelo vstať. Štefán! Nevstávať. No, to sa ľahko povie. Nevstávajte. Pomoc! A čo sa môže stať, keď vstanem? Ešte na nás nejaké nešťastie zošlem. Bože, uchovaj. Ostanem radšej tak. S takými vecami sa nežartuje. Mára! Ona sa iste pod zem prepadla. Mára? Štefán! A že ja vstanem. Od kávy sa nesmelo vstať a nemohlo sa popri tom robiť nič iné. Tak. A dej sa vôľa Božia. Čo sa má stať, stane sa. A či to bude hneď, alebo o chvíľu. Hlinu, Štefan, vraj čaká do roka smrť. Tak toto ďalej nejde. Milka! Mňa tu môže každú chvíľu vystrieť. Deti, nik sa ani nepohne, o chvíľu som späť. Čo sa stalo? Čítala som dennicu a odrazu Marinie to. A čo sa pod zem prepadla? Štefan! Bude pri statku. V maštali si sa dívala? No dovoľ, veď som dennicu čítala. Musím sa vrátiť. Ty ma tu necháš samotnú? Štefan! Ty si nejako poradíš. Počuj, ale takto to ďalej nejde. No naozaj. Ja sa môžem aj zabiť a nikto si to ani nevšimne. Marka!
Pani rektorka, tak som tu krmenú húsku zabila. Vrabec na dne s rozťahnutými krídlami je pred zvesťou smrti. Všetci tam raz musíme. Choď ty. Pani rektorka, voľak tu k nám ide. A v takej slote. Pani rektorka. Ide? Ukáž. Jaj, Mišo. Je to Mišo? Isto. Mišo. Mišo? Je to Mišo. Už len to mi chýbalo. Mišo. Aký Mišo? Syn starého mesiara Voľku. Miškár z vedľajšej stolice, čo býva poniže školy, kde je môj otec učiteľom. Mara, schovaj tú húsku. A je to tu. Mišo. Mišo, to je koniec. Doma sa muselo isto čosi zlého stať. No, tak poslali Miša s odkazom. Čo len so mnou bude? Ja to neprežijem. Mišo! No. Mišo, najprv sa pokloň. Tak. Mišo, a teraz povedz pravdu. Ideš so zlou zvesťou však? No. Ja som to tušila. Ja som to vedela. Mišo, a teraz pozor, Mišo. Apuško, čo? No. Bože môj, sú chorí, Mišo? Čo? Mišo, chorí sú? No. Alebo? Nie. Mišo, ale povedz pravdu, Mišo. Apuško, nedaj Bože, umreli? No, Mišo, čo? Mišo, povedz, pravdu povedz. Ja už som na všetko pripravená, len mi povedz pravdu. Umreli, Mišo? Čo? No. No. Mišo. No. Umreli. Ja som to vedela. Ako som to ja len vedela. Vrabec na dne s rozťahnutými krídlami je pred zvesťou smrti. Hoci som ho nevidela, určite tam bol. Aj, môj otec. Môj drahý, dobrý otec, na čo som ja len tú kávu varila? Čo si len počnem? To je môj koniec. Drahý otec. Pani rektorka, sadnite si tu na pohovku a tu nariekajte. Tu. Veď som to mohla ja tušiť. Veď ja som to tušila. Veď nenadarmo sa mi prisnilo s ním. A teraz tak neočakávane, tak chytro sa odobral od nás môj drahý, opustený, mnou milovaný, môj otec. Duša, Štefán! Pomôžte mi. Štefán! Ale nie. Jaj, Duša! Vstať. Pomôžte mi vstať. Jaj, tak... Ja som to vedela. Ako som to ja len vedela. Ako? Od začiatku som to... Čo je zasa? Duša. Štefan. Je koniec. Štefan, Duša. Čo si ja počnem? Čo? Čo sa stalo? Už nič. Už je po všetkom. Všetko sa skončilo. Teraz. Raz a navždy. A čo sa... Ja som to tušila. Nie, ja som to vedela. Ja som to čakala. Ale čo hovor chytro? Jaj, Duša. Už nemáme nášho drahého otca. Ako vieš? Prišiel papier? Tu, hľa, Mišo. Mišo priniesol zvesť. No. Mišo, daj sem ten list. No, ja nemám list. Mišo. No nemám. A kedy sa to stalo? Čo? Kedy? No, včera... Predvčerom. Predvčerom? Už predvčerom? Ja som to tušila. Ja som to vedela. Počuješ, Duša? Predvčerom. Duša, a my sme ešte tu. Len či dôjdeme na pohreb. A ja nešťastná, nemám ani len smútočný klobúk a závoj. Ale to si tu mohol byť už včera, Mišo. No mohol, ale som zablúdil. Ani klobúk, ani závoj. A ako sa to stalo? No, Topánky. šiel som. Boli chorí. Ale ja neviem, pán rektor, lebo som sa hneď vydal na cestu. A klobúk. Len čo som to započul a len čo som vyšiel, už vyzváňali. Už vyzváňali. A my? A my tu? No len no. No. Neopúšťaj sa, milá moja. Dobre? Neopúšťaj sa. Treba nám ísť, Mara. Bež, aby nám zaraz zapriahali, že ideme na Klincovú. To bude môj kríž. A povedz, aby len všetko rýchlo bolo, lebo že nám Apuško umreli. Ja som to vedela. Ako rozkážete? Ani klobúk, ani závoj.
Ja to neprežijem. Mišo, poď. Iste budeš hladný. Poď. No, ohľadel sme, kde som bežal. Dám ti chlieb, slaninu, dačo vypiť. Deti pošleme domov. No. Šaty čierne, blúzka, závoj. Tento starý? Tento je ešte starší. Ako to ja všetko prežijem? Ja to neprežijem. Topánky a klobúk. Ani klobúk, ani závoj poriadny. To je môj koniec. Húska. Či by som bola pomyslela, že som túto húsku na kar môjho otca krmila. Mišo, no dobré, že si šiel s nami, čo? No. Nemusíš pešo stúpať. No. A pani rektorka, tuším, zaspali. Čuduješ sa po toľkom nariekaní. Počuj, Mišo. Ty si slobodný, čo? Starý mládenec. Čo? No? Máš recht. Ja som to vedela. Vieš, čo píše v knihe o živote a smrti Axelmunte? No? No nie. S hysterickými ženami sa obyčajne nedá mnoho robiť. Môžete omráčiť ich nervové centrum upokojujúcimi prostriedkami, ale vyliečiť ich nemôžete. No. Čo povieš? No? No? No. Ozaj, ešte ťa musím vyplatiť za to posolstvo. No. 20 môže byť? No. Ja to neprežijem. Ale prestaň už vykladať. Ešte si jazyk ocekneš. Ja nešťastná stvora. Dosť, že mi drahý, dobrý otec umrel, že som si už aj matku pochovala a ešte nemáš citného srdca, čo by ťa rozumelo. Duša, a čo ste sa to zhovárali, čo? Čo by sme sa zhovárali? Nič. Ba áno, zhovárali ste sa a niečo si mu dal. Povedz, Duša, čo si mu dal? Ale čo by som mu bol dal? Na halbu vína som mu dal, no. No. Na holbu vína, na holbu vína? Počúvaj, ak budeš takéto komédie vystrájať, vysadím ťa a nechám ťa tu. Aj kameň by sa bol nado mnou zľutoval, len ty nie, Štefan. Ty nie. Už vidno väžu nášho kostola. A Pík tam už iste ležia vystretí. Tam, kde si ležia, v čiernej rakve. Ja ju vidím. Ja tú rakvu naozaj vidím. A pri nej celá dedina. Chudák. Tam je kdesi natiahnutý. Tam. Ja to neprežijem. Aha. A tadiaľ to ma vozievali do školy. Ticho. Počujete? Tuším, muža hrajú. Len či by ten pohreb stihneme. Bože, uchovaj. A koľko si mu to ty vyplatil? Míšo, koľko ti to vyplatil? No. Počujete? A to čo je? Ľudia boží, Armagedon. Takíto necitní sú ľudia, takíto. Človek, čo ich skoro pol stoletia učil, leží tam, hen, na márach a oni spievajú, tancujú a veselia sa. Chudák Apík. Ešte, že sa toho nedožil. Čo sa tomu divíš? Taký svet. No ale veď pekne hrajú. Nie? Pekne. No.
Všade ticho. Dvor prázdny, obloky tmavé. Iste sú Apuško už v kostole. Nik nám už nepríde v ústrety ako voľakedy. Keď sme prichodili, vyšla nám vždy maminka v ústrety s otvoreným náručím a volala: Tety mojo drahie. Ticho? Počuješ? Nepočujem. To ticho. Štefan. Celkom ticho. Ako by sa tu po všetkom zľahla zem. To je náš koniec. Už je s nami amen. Na čo sme sem len chodili? Počkaj s tým koncom ešte. Ja som sa tuto, zakopol som a zhodil tú vašu húsku. Húska! Vrabec na dne s roztiahnutými krídlami je predzvesťou smrti. Či by som bola pomyslela, že som ju ja na kar vlastného otca krmila? No, len dočkajte s tým karom. Neviem ju nájsť. Zmizla. Ja som to tušila. Ja som to vedela. To je také znamenie. Čo ma len chuderu dnes ešte všetko čaká? Keď si len spomeniem, Dety mojo drahie, tak to bolo. Aha, vnútri sa objavilo svetielko. To istotne obchádza duch zosnulého. Mali sme mi radšej doma ostať. Ja by som to potom chudákovi Apenkovi už nejako vysvetlila. Koho to sem čerti nesú? A veď to Juda. Juda, ty si? Juda? Juda. Juda? Ja som to vedela. Ja som to tušila. Čo? Že sa nájdú dobrí ľudia. Že sa bude mať kto postarať. Judka. Tak vy už všetko viete, pani rektorka? Juda. Nuž, akože ste? Dobre. Dobre, pani rektorka. Dobre? Teraz už dobre. Viem. Kto by to bol povedal, Judka? A ako sa to vlastne... Ako? Rozpovedz. Len šetrne, prosím ťa. Šetrne. No, ako sa to tak stáva? No z ničoho nič. Z ničoho nič. Ja som to vedela. Ja som to tušila. Aspoň sa dlho netrápil. No, netrápil, pani rektorka. A vedia to už všetci? Na dedine sa taká vec dlho neutají. To je pravda, neutají. A toto mi ty ešte chytro povedz. Kde sú Apko teraz? Kde? Na fare. Na fare? A nemýliš sa, Juda? Priamo na fare? Nemýlim. Priamo. Priamo? Ja som to tušila. Ja som to vedela. Pán farár zabíjali. Zabíjali, vravíš? Štefan. Veď už bolo na čase. Už nechýbalo veľa do 2 metrákov, tak pozvali vášho Apenka, teda ako pána rektora, na večeru. Na večeru? Tak sme predsa len prišli na kar. Farár svinu zabíjali. A pozajtra máme s Apenkom ohlášky. Čože? Akože? Ja ničomu nerozumiem, Štefan. Ty, Mišo, poď sem. Mišo, poď sem. Prosím ťa, čo si nám to ty mal vlastne odkázať? No, takto. No, to bolo tak, že ja som počul, ako si môj Apenko brúsia nôž a hovoria, že s rektorom je definitívny koniec. Definitívny, tak hovorili. A že už mu ani svetená voda nepomôže. Mišo, ja ti dám, hádam, ešte 5 grošov navrch, že sme sa tak dobre pobavili. Definitívne. Ja som to tušila. Ja som to vedela, všetko je stratené. Všetkému je koniec. Ale no, aha. No, tú stratenú húsku, ľala. Veď tu som vám našiel. Kým tí tam na fare skončia, aspoň vám kávu ponúknem, pani rektorka. Alebo radšej už cérenka. Aj tú húsku môžeme upiecť. Cérenka? A čítali ste už tú Vansovej dennicu? Môj nastávajúci ju len pre vás opatroval. Štefan,
Ja už dnes o káve, húske ani Vansovej dennici nechcem počuť ani slovo. Než takú, jak Vansova písať, to už je lepšie konope do moridla namáčať, tak ako to všetky predošlé farárky robili. A bola im všetka česť a úcta vzdávaná za života i pri hodine smrti. Amen. A čože ty tú Vansovu tak preklínáš? Ona je všetkému na príčine. Nebyť toho z kávy veštenia, na ktoré ma naviedla, nebol by nastal všetok ten harmatanec. A či si tú Vansovu naozaj dobre prečítala? Veď ona práve proti týmto poverám a mátaniam ostro brojí. Štefan! Švaghajt, daj náme ísť vajp. Čo? No. V cykle Naša zabudnutá klasika ste počúvali rozhlasovú adaptáciu poviedky Terézie Vansovej Kar. Autor Miro Dacho. Účinkovali Daniela Mackovičová, Adam Jančina, Soňa Ulická, Pavol Šimun a Judita Hansman. Produkcia Silvia Lukáčová. Hudobná dramaturgia Lida Hodulíková. Majsterka zvuku Mária Kotčíková. Dramaturgia Peter Pavlac. Réžia Ondrej Kaprálik. Rozhlas a televízia Slovenska 2017.